Massive Attack, ktorých sme videli, Vince Clarke, Tangerine Dream. A spomínam to pretože Žáre všetkých svojich spolupracovníkov zohnal prostredníctvom sociálnej siete. Normálne naťukal, že kto si chce so mnou zahrať na mojom albume, nemáte čo robiť, príďte. A čo si podobné robia Robo Uhrin, akurát teda nevydáva albumy, ale v podstate startup GetPal by sa mohol aj takto nejako scharakterizovať, že ozveme sa a potom niečo podnikneme. Vítajte, máme tu ďalšieho hostia, ktorým je aj Silvia Habergerová, ktorá má osobné skúsenosti s takýmto druhom prežívania života, aj voľného času. Robino, tak najprv dajme tomu nejakú matricu, že o čo vlastne ide v rámci celého projektu. Takže ďakujeme. No a v podstate GetPal je taká mladá myšlienka a je to o spájaní ľudí. To znamená, že keď napríklad ľudia pociťujú taký ten problém, že chcel by som ísť niečo robiť, tu a teraz, ale nemám s kým, pretože buď som nový v meste, alebo moji kamaráti práve nemôžu, tak na GetPale môžem vlastne stretnúť takýchto istých ľudí, s ktorými sa môžem spojiť a môžem ísť na akúkoľvek aktivitu spoločnú. Áno, tak ale asi to má nejaké hranice, že sa nejde robiť niečo nekalé, ale to pri všetkej počestnosti. Pri všetkej. Máme tam také pravidlá, ktoré vlastne hovoria, že členovia by sa mali správať slušne a so vzájomným rešpektom k sebe. A prakticky je to práve o tých spoločných aktivitách, takže môže to byť akákoľvek aktivita, ale samozrejme nič také tam. A to si sa nudil, keď ti to napadlo, že takto to robiť, že čo by som tak asi spravil, skúsim, tiež niečo chcete robiť a už to išlo, to samozrejme trošku vulgarizujem, ale tak ako toto vlastne vzniklo? Mal som takú inšpiráciu, lebo ja som tiež sám prišiel vlastne minulý rok do Bratislavy a mal som voľný víkend, nemal som čo robiť, chcel som si zahrať futbal v Banskej Bystrici, odkiaľ pochádzam, som vždy hrával a tu som proste nemal s kým, tak ma napadla taká myšlienka, že mohlo by to byť fajn, keby sa mohli ľudia takto spájať a 4 mesiace na to sme tu. Úžasné, inak Silvia, ty si teda pocítila na vlastnej koži, ako GetPal funguje, tak dajme storku, čo sa dialo a ako, povedz. No tak ja som sa sem prisťahovala z môjho maličkého rodného mesta, nikoho som tu nepoznala a tak som sa rozhodla teda, keď už som v tom GetPale, zorganizovať nejakú tú prvú akciu. Stretli sme sa tak cca 10 ľudia. A bolo to také plánované tak na hodinku, dve, že si posedíme, porozprávame sa, no a nakoniec sme tam boli, myslím, že cez 4 hodiny. A 10 už je dosť v rámci tých vašich interných počtov, alebo ako to vychádza? Že keď je 10 členná akcia, či už sa považuje za dobrú? Áno, 10 je, myslím, že keď to bola moja prvá akcia, tak som bola spokojná, že aspoň niekto prišiel. Na debut 10 je v pohode, jasné. Áno. My sa aj pozeráme inak počas nášho rozhovoru, nám na monitore bežia fotografie, ktoré ste priniesli, hrávajú sa rôzne spoločenské hry a tak. Vy ste čo robili na tej aktoške? My sme boli na Kuchajde a bolo leto, takže jedli, pivko, kofola. A rozprávali sa. Je to asi spôsob aj komunikácie navzájom, ale vy tam máte striktné pravidlo, lebo že to nie je zoznamka v žiadnom prípade. Asi by to takto nemohlo fungovať. Áno, GetPal je trošku iný tým, že vlastne zoznamiek, kde ľudia chcú ísť na rande, je miliarda. Ale GetPal je práve o tej spoločnej aktivite, to znamená, že nezáleží na tom, že koľko máte rokov, nezáleží na tom, ako vyzeráte, nezáleží prakticky na ničom z týchto vecí. Dôležité je nejaká spoločná vlnová dĺžka a nejaký vzájomný rešpekt. A hlavne tá spoločná aktivita. A čo je na tomto pekné, že ľudia, keď sa takto stretávajú, tak neriešia, sú sami sebou, sú prirodzení. A keď prídu na takúto spoločnú aktivitu, tak hrajú biliard alebo bowling a stáva sa, že vlastne tým pádom sa aj niekto niekomu zapáči, lebo sa nemusí pretvarovať, není, že taký strnulý na rande. Takže nejakým spôsobom takto to funguje. Ale to už mimo GetPalovej akcie si musia doriešiť. Aby neporušili tie interné pravidlá, ktoré dodržiavate. Tam ide viac menej o takú bezpečnosť, lebo veľakrát sa stáva, že tí chlapci prenasledujú dievčence, vypisujú im, to je väčšinou taký ten prípad. A u nás toto by sa nemalo robiť, ani sa to nesmie robiť. A pokiaľ napríklad nejaký člen alebo členka sa cíti ohrozená, tak my prakticky to riešime a buď toho člena jedenkrát napomenieme, alebo ho rovno vylúčime. A vlastne aj vďaka tomu nám naši členovia veria a dôverujú a máme tam napríklad 65-68% žien, takže... To je slušné číslo. Tuším, tam ťuknem možno na tú sieť. Inak, Silvie, je to nákazlivé doslova, že vzniká taká závislosť, že no už mamrle žeru, niečo by som podnikla v rámci našej akcie, nášho GetPalu. Áno, ja som kedysi písala taký post, že nemala som čo robiť a teraz neviem čo skôr, pretože každý jeden deň je niečo. Sa ti to preklopilo doslova. Áno. Nemám čas už ani na seba, idem napríklad do roboty a s GetPalákmi von. Do roboty s GetPalákmi von, že nemám čas ani spať. Inak čo je úžasné, a my sme o tom tak polemizovali počas klipu, že vy ste v podstate taký Facebook náruby, že tam ide len o to, aby sa ľudia stretli a komunikovali, ale na sociálnej sieti, ale vy tú sieť využijete na to, aby ste išli von, aby ste sa stretli z očí v oči, čo je celkom iná filozofia.
Sme tu trošku iní, lebo veľakrát sa stáva, hlavne v dnešnej dobe, že tí ľudia sú doma sami a sú za tým počítačom a majú taký trošku falošný pocit, že som niekde vtiahnutý a mám tam nejaký falošný like a niečo. My sa práve že snažíme navrátiť ľudí späť k tomu osobnému kontaktu, k tej osobnej komunikácii. A chceme na to využiť práve tie moderné technológie, ktoré dokážu takýmto spôsobom ľudí spájať. A nie sú tí ľudia iní na tom stretnutí face to face v porovnaní s tým, keď sa na tom dohadujete, že či predsa len tá živá prítomnosť toho človeka nezaskočí a niekedy možno trošku dlhšie trvá, kým sa oťukajú. Tak samozrejme, 100 ľudí, 100 chutí. Nie vždy 10 každý nám ľudí, 10 chutí. Nie vždy každý nám hneď sadne. Takže Toto funguje. Inak, kto tam všetko je? Čo sú to za ľudia? Ja neviem, sú tam aj rôznorodé povolania možno, alebo sú to ešte študenti, sú to starší, mladší, ako to funguje tá komunita? A viete sa rozlíšiť, ideš po ulici a že to je Getpalák, lebo to niečo mi napoveda, že by to mohlo byť od nás. Tak väčšinou sú to takí zamestnaní ľudia tu v Bratislave od 24 rokov do 40 a veľa z nich je single, buď sa čerstvo rozišli alebo momentálne nemajú nejaký vzťah, tým pádom majú dosť veľa voľného času. Ale pomaličky sa ten Getpal preklápa aj do takej našej trošku vízie, lebo je viac, prakticky ich spája tá jedna myšlienka. Chcem ísť niečo robiť, ale moji kamaráti s nami práve teraz nemôžu. A to už trošku začína byť aj študenti a máme trošku aj takú víziu, že same to ide do toho, že aj nejaké slobodné mamičky alebo oteckovia s 5-ročnými detičkami sa stretnú, idú kočíkovať. A trošku tak poviem aj takú dlhodobú víziu, že aj vlastne nezabúdame ani na seniorov, lebo aj to sú ľudia, ktorí práve majú čas aj chuť niečo podniknúť, ale veľakrát nemajú s kým. A je to mikrosvete, že vlastne ako keby tie väzby, všetky vzťahy, možno aj spôsob komunikácie navzájom medzi ľuďmi kopírujú ten súčasný svet, že či sa vám to tam všetko miesi na tom vašom priestore a či sa robí nejaká alternatíva k tomu, čo je vo svete v okolí. Teraz trošku možno filozofujem. Možno, že trošku. V podstate, ak na to môžem skúsiť odpovedať takým svojím spôsobom, tí ľudia, väčšinou keď sa stretnú, a to bol aj náš prípad, keď ja som prvýkrát poznal Silviu, to bola aj moja prvá Getpalácka akcia, kde sme sa stretli 10 ľudia úplne cudzí. A vôbec som nečakal, že my strávime spolu 4 hodiny a mali sme všetci pocit, že sa spolu celý život poznáme a boli sme tam aj rôznym spôsobom, proste aj vekové, aj zamestnania boli rôzne, takže naozaj sa to nieslo na takej dobrej vlnovej dĺžke. A tak poteší, keď vidíš nové tváre a ešte k tomu zaujímavé a ešte to aj zorganizuješ, tak človek má potom pocit takého zadosťučinenia. Áno, bola som úplne šťastná, že nám to vyšlo, lebo sa stáva napríklad, že to nevíde, že napríklad sa stretne 1, 2, ale keď sme stretli 10, tak prvýkrát, tak to bolo super. Ale už fungujete aj normálne, nielen, že iba cez Getpal všetko, že nemám skripta, napíšem, alebo takto, nie je to až taká závislosť veľká. Nie je, ale on sa to nezdá, ale cez ten týždeň človek je taký pracovne vyťažený a maká a zrazu príde nejaký čas, že teraz mám čas, tak čo idem robiť? A buď zavolám 3 kamarátom, ale jeden je v Bystrici, druhý je niekde a teraz zrazu si poviem, Getpal. Pozriem sa, čo sa robí a je to úžasné. Akúkoľvek aktivitu, ktorá sa mi páči, tak sa môžem pridať. A tí ľudia sú takí, že vás vždy privítajú a oni hneď vedia, keď príde nový člen, tak hneď ho privítajú. Čiže žiadna mazacká vojna, že ty nosíš tašky, pretože si prišiel v októbri tohto roku a ja som tu už od apríla. Pravý opak sa deje, pravý opak. Práve, že aj chceme trošku posmeriť aj my ako tým Getpal, to sú ľudia, ktorí nejakým spôsobom sa zgrupili okolo mňa a chceme podporiť tých nových členov, aby prišli na to stretnutie, lebo veľakrát sa stane, že keď prvýkrát prídu, tak sa prelomí ten strach a zistia, že naozaj sú to príjemní ľudia, že s nimi máme niečo spoločné a že sa nemajú čoho báť. Je to úžasné. Ak vás môžem teda Getpaláci poprosiť, nebudeme to písať na sociálnu sieť, vyžrebujte každý 2 lístky. A tu máme našich divákov, ktorí sa dnes zapojili, ktorí telefonovali a ktorí teda od vás a od nás získajú ceny, ktoré si musíte potom prísť prevziať k nám do budovy televízie. Takže máme tu Labyrint útek Jana Paulíkova z Bazovej, Barbora Lubiová z Medzilaboratskej vyhráva s Bohom klamstva, Za hranicami minulých životov Edita Palková z Exnarovej, Kľúč k minulosti a je to Mária Šantová z Poľnohospodárskej, potom tu máme Bratislava Hot Serenaders CD-čko a je to Janka Naďová z Palkovičovej a potom tu máme ešte jedno CD-čko, takisto Bratislava Hot Serenaders, ktorí hrajú Duka Ellingtona a je to Miriam Tajková z Ružovej doliny. Srdečne blahoželáme, vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že ste nás inšpirovali. Hneď budem ťukať, keď prídem domov a možno, že sa stretneme na nejakej spoločnej akcii. A ešte teda prezradím, že aj Mišo Papanek tu bol s nami ako sprievod, ale nedostal sa do štúdia, lebo je tu veľký pretlak dobrých hostí. Áno, Miša, pozdravujeme a na budúce tu bude sedieť iba ona porozpráva, ako to bolo v skutočnosti. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Prajem krásny piatok, krásny víkend a s relaxom a dokonca konkrétne aj so mnou takto vychádza teraz o týždeň sa opäť uvidíme a verím, že to bude takisto inšpiratívne. Majte sa pekne.